toľko bolo, však už ho skoro. Čo to? Ja si podsnoval sa. Ale Pojankovi sa nevráti. Kde? No a co? A potom to si že nebudú moci nenajdu? To vidí tak. Keď mi zadní ústa nenajdu, tak to. Aj on, aj to. Aj to im otázne. Trvalo im to 4 hodiny. Je to také nejaké stráženie, že ho zavreš do koncentráka, tak Všem sa smiejú, jak sa starosta rýchlo, jak išiel na kole do toho Rakúska. Ty on išiel do Rakúska na kole a stratil sa tam v obchodnom centri. Tak ho našli a že zebrali ho honky, zrovna byli do sebe kousek na Mejdane, kde mieli bazén a ten Janže tam skočil a s tým mekem a jemu to prasklo v ten bazéne. Celý bazén zastranil. A on išiel do Rakúska na kole tam išiel. On sa stratil nejaké, byla búrka, on že nevolal. Som zase čo už ho inili návštevu. Čak on už dávno měli znát do operácie, oni to měli dávať robiť, konečne. No co mu píchli a včera si čekajú, než to zabere, aby ho mohli naložiť vyvádzať. čakajú podobne, že to mne bude hlavne toho slúpen kladať. Jen tí policajti, co tam hledajú? Nejaké miechu, A potom sa vyskočili ho do miecha, zavázali. Zajíto. A ho prehradí bazúka. A to môže iba meta. Alebo do plachetky. A kam pôjde tá ona? Tá Anča, Majú. bude všetko rozbité v baráku. Môže ona sa prosím veľmi, ne? Starostky rýchlo, že sa aj na Slovensko aj kúšení, to je A on je v Rakúsku, ne? Oni ho nadžgali, napíkali ho a Víte, vlastne niekedy mu musí naložiť. nosili ho do zemi, nech ho píkne zvíračky. Dobre, Loli, ale keď hodne čekali na to, keď ja mu tam zadu vyletí, je týdne, raz si to chceli. Za to sa platia dane. Áno, na takýchto Tak ti to že nič nerobí, že iba nejaký tu raditeľ, že stále. tam musel zhodnotiť situáciu, tak na ňom čakali pol hodinu To sa pomaly. ľahko povie, počúvam, že si chvíľku Čiže je môžeme veľká chvíli. výrobka. Keď je vám Čak áno, to má. Pátych pozaduje, že to Keď on flašek po nich háže, to nemôžu dostať. Madrac smeru prečo pozústať. To nepomôže. Našej strany, to tu sú. Náša ma sklama háže. Ten to tam nasvičuje. Vedím, to si na niečo čakať. Vedím, či je mi niečo dále. Aby sa mi podali do dna, čo je? Potom na to. Má to na chvíľu. Niečo hľadali, niečo stratili. Nie, oni ho vyložili si cez okno. Nevím, čo si dalo cez. Však keď tam je toľko bordel, že asi s tým... Že by to tam za onku, že tam je bordel, sklavice. Však majú to bližšie cez okno, než by on cez ten bordel nesli, ale tam by sa tým vozítka mali. Možno, že aj budeme Čo? chcieť Na hen už ide. Už nesú. Ja mám kusík rodka. Není pridané. Dneska ťa môžu vidieť.
Pri Dubnici. Ale je?